Lord of my God. Tak ja som odnehal 200 HPček a moja sekundárka ho ani len netrafila. Ale čavo ma normálne, no to si robíš, kámo, prdel. Čo toto sú za srandy? Jézus Mária, Jozef, to sú... Srdiečko dáš do tej hry a málo je tým chlapcom, málo. Viete, ako to je, chcete to hrať? Dneska hovorím, prvá hodina dnešného hrania, dnešného streamu. Som fakt takú pohodu a taký láčes pri loďach. Som si neužil, fakt od začiatku roka, odkedy, no tento rok pro takú pohodu fakt na lodiach som ešte nemal, dneska prvú hodinu streamu, neskutočne super to bolo. Výborne, salom si zahral, piči, ešte som si zastrelal niečo, kurva, tfuj, šimi pojebane, dohrať dneska detečka, hovada, hovacké. Má kamufláže, v žiadnom prípade, to myslím vážne. Pretože tí kamufláže v tej hra asi miliarda, takže im dávať zbytočne. Predtým, po staru, fakt keď neboli kamufláže, tak sa to uplatilo za 20 eur na permakamo. Jak mám ja som na väčšine 10, čo vtedy boli v hre. Aby si mal tie zárobky a tú ekonomiku, ale dneska sa to neoplatí absolútne pri počte kamufláží. Nacúvať som nechcel čakať na náhodné torpeda. Ktorým spotnem Benhama, ustreláme to rýchlejšie ako dostanem. Bohužiaľ dal torpedo a ja som nebol v takej rýchlosti, aby som sa mu vyhol. Každopádne títo moji chlapci, možno ten demo po ňom vystrelal, zbytok nie, no. Inak, Lade, mám tu otázku v chatu od diváka. Nemiel si tam k sebe dva lidi v detečka? A few moments later. Táto otázka mne nezajíma. Koko, to je gekačka, kámo, to oni tam normálne stoja. To je proste... A my sa tu musíme jebať s Petrom. Oni tam stoja gekačka, bro, to je v strede mapy, to je moc. Kámo, a tohle to je co? Úplne, úplne bez hamby ide. Pozri sa! Koko, jak ma nalákal! Ty špina hnusená! Ešte, že to bol Halan, ty píčo. Navrhujem držať sa spolu ako divízia a pomáhať si navzájom. Predsa len sme na TS-ku, vieme spolu komunikovať, teda no. No, tak ako, je to zadarmo. Malo by byť po ňom. LOL, píčo, 23, no choď mi do... To si kokot? Ježiš, ja som zabudol, že tá druhá je Shima. LOL, do píči. Ježiši Kriste. Niečo sa stalo zo strí. Ježiš, čo? Čo je? Kuha. Nejak často na tomto strí nepadá obraz, to je pravda. To bude po A, nekvalitným internetom, po B, nekvalitnými divákmi, po C, nekvalitným streamerom. Ale pravdepodobnosť C je najmenej pravdepodobná. Hej, to si povedzme rovno. Pozri sa. Jako, reálne, hej? Ja svietím a všetci idú po mne. Dobrá hra. Výborná. Ešte jedna a dneska už to nehrám. Miley došiel. Ty vole, tak vole, Bieber mi skončil, vej, tak vole, som prišiel. 3, 2, 1... To je ten, čo si po ňom ani nevystrelil. A zás nestrela. A Laďo dohral, opi kipa. No konečne. Piče. Co to je za hru tohle, celou hru jsem utíkal. Ty vole, jsem si připadal jak Forest. Halo. A to jsi chtěl vytorpit toho Smolenska teď? Ne, ale my jsme byli tam čtyři, jo? My jsme byli čtyři u kepu. Takže se to nějak zvrtlo. Maťo, koľko mu ostalo tej Šime? Aspoň si ho trafil raz? Jasne. Jo, trafil ho několikrát. Jednou, prosím tě. Za 1200. Koľko mu ostalo, sa pýtam? Neviem. Každopádne tady tá hra sa mi taky nelíbila. Torpida zadarmo, stačilo sa vyhnúť jednej jedinej salve, jednej jedinej salve. Akože vyhrám, ale. Mohol som sa otočiť doňho, ale keby mi aj bolo to kormidlo zabralo a nebolo by ma jeblo to dedlo torpedami, tak by som dostal dobrú cedu z toho Yamato, takže. Ako ja som bol v situácii, kedy to bol v prdele.
Black býval dobrým kontribútorom, ale spáchal ten nehorší hriech, šel proti VG. Snažili sa ho stumiť, místo toho rozpoutal peklo. Obvinen ze zrady, sám teď projíždí po moži. Psanec, ktorá loví LAMI a potraty moží. Lovec moží. BL4CK podčiarkovník SK. Podčiarkovník SK! Pekino, poď tam svítiť to malýho zvrda. A čím zopakujem ti to postupne. Kunda, minúta, 20, radar, anal. Už rozumieš? Ešte lako chceš niečo dodať k tomu? Pozri sa. Ja mám dneska pokazené lode. Normálne sú po záruky jak vlašák, ty kokot. Když vyhraješ ty, tak ti nemusím nic dávať, tepec. Stratos ma predbehol! Kámo, ja neviem, jak to Stratos spravil, ale inak by som vyhral pred Čalkým. Ty kokot, ja mám nulu. Nulu máš? Wow. Ty dostaneš base XP za ujetý kilometry. Niekto bude na veľkom nákupe. Kokot, tak to je vypredaj. To bol tvoj výprodaj? Dobrú chuť. A ja papám. To je kokot. Tak to je. Haló? No čo? Fajčíš kokot, keď to nevieš. Piči, tohle to hra. Ja už to nechci hrát. To je normálne na fotečku, podívej sa na nás, Malos. Balík nesla $50, ale 55 euro. Takže vlastne už som, ešte som tam začal streamovať a už som minul 55 euro. Tak v prípade, že sa to nesplní, tak dostajem vlastne $100, z ktorých som 55 euro zaplatil. Takže vlastne som zarobil $30 v tejto chvíli, ďakujem. Piče. Maťo? Bleko, kde si? A želám všetkým krásnu dobrú noc, zajtra sa uvidíme na veľkom update, dobre? Zajtra je ten update, tak zajtra sa vidíme, hej? Majte sa krásne a píšte vlastne dobrú noc. Pokusil som pri terase, okolo hojdačky, okolo auta, neviem čo všetko, celý predek domu a na to začalo pršať, hovorím, super. Hovorím, ja sa nevzdám, kurva, mám v ruke kosačku. Je to v pohode. No a hneď na to normálne, kámo, to nebo videlo, že ja kosím. Normálne sa rozostúpili mraky a začalo svietiť slniečko. True story. Fakt.